Aké chyby ťa môžu najčastejšie stáť tvoju fotografickú kariéru? Možno ťa to nebude úplne stáť tú svoju fotografickú kariéru, ale dokáže ťa to výrazne zbrzdiť. Keďže svoju fotografickú kariéru už mám, toto je tuším 18. sezóna, tak som si pre teba pripravil takých, možno 10-20 bodov. Ja ešte uvidím, pravdepodobne toto bude iba prvé video z mnohých vecí, ktoré ma napadli, že by mohli extrémne zbrzdiť tvoju fotografickú kariéru. No a samozrejme, nie že mňa napadli, alebo mne napadli, aby som bol príslovne korektný, ale napadlo to vás. Určite z istotou vieš, že súčasťou našeho marketingového masterclassu na Lens Brothers je aj osobná konzultácia. Takže každý, kto si zakúpil online masterclass na marketing, má v tej cene aj to, že sa so mnou online spojí na pol hodinu, aby sme prebrali nejaké jeho problémy alebo veci pred tým, ako sa spustí do svojho brand buildingu naozaj poriadne. A keďže som už niekoľko takýchto kolov absolvoval, tak už som našiel určité množstvo vecí, ktoré vlastne by buď teba alebo tých ľudí, s ktorými som ten call mal, mohli zbrzdiť, respektíve aj zbrzdili. Takže hneď prvý bod, ktorým som sa stretol, tuším hneď na prvej konzultácii, bolo fotenie zadarmo, respektíve fotenie za publicitu. Áno, nafoť mi event v hodnote niekoľko desiatok tisíc eur, ale už nemám pár eur na fotografa a ja ťa za to tagnem na mojich sociálnych sieťach. Nerozprávame sa teraz o tom klasickom TFPčku, kde ty si chceš niečo vyskúšať s nejakou modelkou alebo ideš len tak pre zábavu fotiť, ale tá domnienka, že ty keď pôjdeš nafotiť niečo, ten človek ťa buď tagne, alebo si myslíš, že budúci rok, keď bude mať peniaze, ma zavolá a samozrejme aj zaplatí. Myslím, že toto je asi najväčšia chyba, ktorú som aj ja robil. Ja som si myslel, že pôjdem nafotiť zadarmo a dám potenciálnemu klientovi, nejakému organizátorovi teraz, že páne, nech sa páči, tu je 800 fotiek, nafotený skoro každý, efektovky, všetci sponzori a tak ďalej a tak ďalej. A na ďalší rok mi zavolá a povie mi, dám ti tvoju plnú sumu, ktorú by si za to normálne požadoval, lebo však predtým si nám to nafotil zadarmo. Pozri sa na to z druhej strany. Prečo by to ten človek mal urobiť? Dneska prídeš ty a nafotíš mu to. O ďalší mesiac bude druhý event, nejaká športová akcia, triatlonová akadémia Jožka Mrkvičku a príde zase niekto iný. Zase iný začínajúci fotograf. Čokoľvek je lepšie ako mobilová fotka a tým organizátorom to vo väčšine prípadov stačí, aj keď to dostanú od takýchto fotografov, lebo vieme, ako je financovaný napríklad šport na Slovensku. Tie peniaze jednoducho tam nie sú. Čiže on nemá ani tých potenciálnych 200 eur alebo 100 eur na to, by ťa zaplatil a hlavne, prečo by mal, keď bude niekto iný ochotný mu to urobiť zadarmo. Treba si uvedomiť veľký rozdiel. Je rozdiel medzi tým fotiť zadarmo a fotiť pro bono. Pro bono znamená to, že ty to fotíš bez nároku na honorár. Avšak rátaš s tým, že všetci ostatní v tej produkcii sú zaplatení. Ale dajme si to do praxe. Určite sa to stalo aj tebe, keď príde niekto a povie ti, že počúvaj, nafotíme takú nejakú kampaň pre moju mikroreštauráciu alebo pre moju kaviareň a nafotíme to zadarmo. V praxi to teda znamená, že on na tom bude zarábať, zavolá tam kamarátov, ktorí tam tiež prídu zadarmo, tým pádom jeden bude meškať, druhému sa nebude chcieť, tretí nebude mať úplne náladu pozovať a piaty ti povie po 5 minútach, že už stačilo. Ty zabiješ svoj čas, zabiješ svoju energiu a zabiješ všetko ostatné, lebo však je to zadarmo. Prečo by k tomu niekto robil niečo navyše? Rozdiel oproti tomu, keď si zoberieš pro bono, znamená to, že ty to robíš bez nároku na honorár. Čiže klientovi jasne musíš vysvetliť to, že áno, pôjdu tam modely, pôjdu tam kvalitní modely, alebo respektíve pôjdu tam kamaráti, ktorí ale vedia, že sa ide reálne niečo fotiť a buď si to vybartrujú za nejakú kávu v tej kaviarni, alebo za obed, alebo za menučka na celý mesiac, to už teba nezaujíma, ale budú k tomu pristupovať ako keby, že to je naozaj platené. Ty to urobíš najlepšie ako vieš a urobíš to samozrejme zadarmo, lenže urobíš to pro bono. V praxi to teda znamená, že ty nebudeš dávať svoju robotu zadarmo, ale pripravíš sa na to, ako keby, že to je naozajstná zákazka. Tým pádom dokážeš sa vžiť do toho, aké je to byť reálnym fotografom. Takže fotiť zadarmo alebo nefotiť zadarmo. Moja odpoveď znie určite áno. Predovšetkým vo svojich začiatkoch budeš potrebovať získať obrovské množstvo praxe. A tu získaš jedine na foteniach. Nikto ťa neobjedná ako fotografa hneď v tvojich začiatkoch bez toho, aby si mal akékoľvek portfólio. Ale nenechaj sa zneužívať tým, že budeš fotiť zadarmo. Lebo ty môžeš fotiť zadarmo, ale ten človek ťa bude mať stále v pamäti, že to je ten, čo mi to fotil zadarmo. A pokiaľ není ochotný už na prvom fotení ti dať aspoň 20 eur za to fotenie,
tak pravdepodobne nebude ochotný tých 20 eur dať ani o mesiac alebo o rok. Oveľa viacej ťa teda vyzývam k tomu, aby si to fotil pro bono, aby si mu jasne odkázal to, že ty síce svoju prácu si vážiš, ale chceš sa niečo naučiť a práve preto to nebudeš robiť zadarmo, ale budeš to robiť bez nároku na honorár. A teda rental techniky, rental svetiel a tak ďalej samozrejme zaplatí, respektíve aj ty si ho zaplatíš a dáš mu to preplatiť. A keďže pozerám, koľko času samozrejme trvalo prvé video, tak si myslím, že týchto vlogov bude výrazne viacej. Takže subscribe, aby si vedel, kedy bude pokračovanie. Prípadne mi daj komentár dole, aby som vedel teda, že aký je tvoj pohľad na to, lebo fotiť zadarmo, naozaj ešte nikdy sa mi nikto nevrátil z toho, že minulý rok sa mi fotil zadarmo, teraz ti to zaplatím. Ale keď fotím pro bono a jasne to k tomu klientovi odkomunikujem, že je to iba bez nároku na môj honorár, ale všetko ostatné sa platí, tak samozrejme tí ľudia ma do budúcna oslovili opäť a oslovili ma s tým, že to už chcú samozrejme urobiť komerčne, prípadne či sa tam občas nedá urobiť niečo s tou cenou. Ale myslím, že tomu sa asi nikdy nevyhneme v našej situácii.